Čaute, čaute, tu je George, vítajte pri druhej časti z tejto série Denník vysokoškoláka. Prvý týždeň vysokej školy mám za sebou, presne takto pred týždňom bol Welcome Day. Welcome Day je deň, kedy profesori privítajú prvákov na pôde školy, vysvetlili nám, ako to bude fungovať, v akých budovách sa budeme učiť. Taký pohodke deň bol celkom. Mali sme takú prednášku a potom sme išli kúsok vedľa do takej budovy, ktorá sa volá že Jama, a pivečko za euríčko, no neber to. Dali sme sa do skupín, trošku sme sa spoznali a vlastne škola sa mohla začať. Tento týždeň som mal taký dosť náročný, čo sa týka nového prostredia, čo sa týka nových ľudí a čo sa týka vybavovačiek. Hneď v utorok, hneď na ďalší deň som bežal domov. No, teda pre predstavu, nebežal som po diaľnici, hej. Išiel som domov, pretože nutne som už potreboval počítač. Ja som chcel ísť inak pre počítač nejako 2-3 týždne, ale vyskytla sa situácia, kedy som ho jednoducho potreboval, že hneď. V utorok som ho mal tu, no a vlastne začali sa mi vybavovačky. Nastal taký problém, hej, že ja, Giorgio, som si myslel, že môj počítač sa napojí na Wi-Fi. Viete, keď máte notebook, tak automaticky sa vám napojí na Wi-Fi. Zistil som, že počítač to nerobí. Dvakrát som musel ísť do obchodu, aby som kúpil predlžovačku a Wi-Fi router. Ten Wi-Fi router som nutne potreboval, pretože je tu síce skvelý net, len nemohol som sa pripojiť. Takže ten Wi-Fi router ma ako tak zachránil, síce mal som strašne pomalý download. Upload bol v pohode, len vedel som, že to je dočasne, pretože nemôžem fungovať na takej malej rýchlosti. Takže dnes som vlastne bol kúpiť LAN kábel, 15 metrový LAN kábel, ktorý som už mal mať vlastne vo štvrtok minulý týždeň, len už ho nemali na sklade. Len dnes som sa teda napojil na modem a už mám plne funkčný, rýchly internetík. Som veľmi rád, že sa mi to podarilo vyriešiť, pretože keď som mal ten Wi-Fi router, to je inak také malé USBčko, tak ma to niekedy odpojilo od internetu, kedy som to najviac potreboval. Teda kedy som najviac potreboval byť na internete. Takže bola to taká galimatia až tento týždeň. Ale to sa týka týchto vybavovačiek okolo počítača. Také prvé pocity z tých prvých prednášok. Dnes som mal prvýkrát v pondelok hodiny, pretože minulý týždeň bol ten Welcome Day. Vyzerá to tak, že pondelok budem mať najnáročnejší zo všetkých dní zatiaľ, pretože v pondelok mám rozvrh až do 6. Ľudia, vy už o 6. určite máte spravené domáce úlohy, neviem, tretiu časť zo seriálu máte pozretú, ja ešte len prídem zo školy. Nie je to také, že sedím v jednej budove a sedím v jednej triede, ako možno sedíte vy na základnej alebo na strednej. Ono, na tejto vysokej škole sú rôzne budovy, v ktorých sa vyučuje, takže mám nejaké minúty na prechod do tej budovy. Ale samozrejme sú tam aj prestávky. Napríklad dnes som mal takú najväčšiu, že hodinu, hej. Čiže mal som hodinu čas, medzi tým som išiel vybaviť ten kábel, išiel som na byt sa najesť a postihal som si nejaké svoje veci, čo je veľmi dobré. Ale je to taký náročný deň, hej, pretože od rána, keď sedíte na tých prednáškach, ktoré netrvajú 45 minút ako na základnej a na strednej škole, tuto to trvá 55 minút a keď máte dvojhodinovku, čiže 55x2, tak fú. Utorok mám najlepšie, vtedy nemám absolútne nič, čiže utorok mám voľno. Streda je fajn, pretože síce som v škole nejak do 5 zhruba, ale medzi tým mám aj 2 hodiny, aj 3 hodiny prestávku, čiže to je veľmi dobré. Štvrtok mám jediný predmet, ten mám od rána niekedy do obeda a potom mám zvyšok dňa voľno, no a v piatok mám voľno. Je to zatiaľ v pohode, ale obávam sa toho, že časom pribudnú povinnosti. Už teraz sa to začína trošku kopiť, pretože síce mali sme tie prvé prednášky, hej, boli také tie úvody, že ako to bude prebiehať, absencie a iné veci. Ľudia, tuto to nie je tak, že som chorý a budem týždeň chýbať. Trikrát, dvakrát vynecháte prednášku a bam, môžeš prenášať do ďalšieho ročníka. Takže je to trošku dosť prísne, ale verím, že si na to zvyknem. Len to som chcel povedať, že ešte teraz zo začiatku je to také pekné, hej, že mám tam tie medzery medzi tým, len keď pribudnú tie domáce úlohy
a rôzne práce na tie prednášky, tak ten čas budem mať čím vyplniť. Zatiaľ to nevyzerá tak strašne, takže dúfam, že to tak aj ostane. Predsa len, bol to len prvý týždeň, mal som pocit, ako by som tu už pol roka, že jednoducho, že za chvíľu prázdniny, ale kdeže? Prvý týždeň, ľudia, a toľko sa toho stalo. Ale je to fajn, veľmi sa teším, že to funguje na takomto systéme. Teší ma to fakt, že mám medzi predmetmi aj nejaké tie prestávky, čo je niekedy pár hodín. Takže uvidím, ako to bude prebiehať ďalej. Prednášky sú inak zaujímavé. Verím, že ma to bude baviť aj naďalej. Predsa len vybral som si túto školu z toho, že je to veľmi blízko k tomu, čomu sa chcem v budúcnosti venovať. Čiže nejaké tie informácie navyše mi nebudú na nivoč. Obávam sa, čo bude ďalej, pretože v rámci školy sú rôzne krúžky, ktoré sa tuto volajú kabinety. Škola má vlastné rádio, má vlastnú televíziu, kde študent môže pôsobiť, či už ako moderátor, či už môže mať vlastnú show, či už po technickej stránke ako strihač, kameraman a podobne. Rád by som si niečo vyskúšal, aspoň v tej televízii, hej, že na pozícii strihača a takto, pretože predsa len je to niečo navyše, je to niečo, čo ma môže posunúť bližšie k tomu, čo chcem robiť. Len otázka je, či budem všetko stíhať. Nechcem si zase toho veľa nakopiť, pretože jedna vec je, že chcem určite stíhať školu, pretože to je hlavná vec. To, keď zanedbám a budem mať absencie a zlyham na skúškach, tak proste... Ďalšia vec je, že chcem stíhať YouTube videá, jednoducho je to vec, ktorú nechcem len tak odložiť bokom, že hej, vrátim sa o 5 rokov, čiže som rád, že aspoň takto fungujem a verím, že to bude super. Popri škole si chcem nájsť nejakú prácu, pretože hej, potrebujem peniaze, som študent a chcem si už kúpiť aj nejakú vec, ktorú potrebujem, ktorú chcem a do budúcna... Chcem šetriť na rôzne veci, takže tá práca je viac ako potrebná. Ale opäť, chcem stíhať všetko, hej? Pretože ja sa tohto obávam, že aby som všetko pekne stíhal. Verím, že si v tom nájdem systém, pretože nevyzerá to až tak hrozne zatiaľ. A predsa len ten čas na to videjko by som si už našiel. Zatiaľ neviem, ako to vyzerá so spolubývajúcimi, ešte som im nič nehovoril. Ale verím, že to bude super. Verím, že nebudú mať problém, pretože keď nebudú mať problém, tak ja normálne sa tak teším a wow, to bude pecka. Len potom sa obávam, no ohľadom tej práce, že aby som zarobil dostatočné množstvo peňazí, aby som mohol šetriť na tie veci, ktoré chcem. Bude to také chaotické, ale treba makať. Ja som taký, že ja radšej teraz zamakám, a budem pracovať na sebe a potom si budem vychutnávať to ovocíčko. Kamera ma tu už vypína. Verím, že sa to bude uberať dobrým smerom a že budem spokojný. A dúfam, že budete spokojní aj vy. No, že síce tie videjka neviem, ako často budú vychádzať. Bol by som veľmi rád, keby vychádzali často, ale mám aj iné povinnosti. To by bolo všetko z tohto videa. Ďalej neviem, kedy sa vám ozvem. Možno... Asi až keď bude nejaká skúška, neviem, keď sa niečo prihodí, tak zapínam kamerku a ideme. Ale chcel som vám tak zosumarizovať ten prvý týždeň, že vlastne ako som na tom. Ďakujem krásne, že ste si pozreli toto videjko, snáď som vás neunudil k smrti. Ak nie, tak určite klikaj na like, zazdieľaj videjko kade tade. Ak nemáš odberík, určite ho daj a... Ajajaj, chýbalo mi to, zazvoň aj na zvonček. Teším sa na vás pri ďalšom videu, dovtedy sa majte, užívajte si život naplno, pretože o tom je život. Ahoj. A by the way, došlo mi už zelené plátno. Takže možno časom budú aj s tým nejaké divy.